Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Najväčší prírodný bod Snežka. Ako sa nazýva táto dolina? To Mont Saint-Michel, Windsor. To neviem. Kto dojde ku zlatu? Zlato je tu. Dostanem sa sem, to nie je nič. Sem. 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 Vyzerá to, že robot. Do tejto oblasti. Do tejto oblasti. Vyzerá to na robota. Akú značku auta vám tento obrázok pripomína Opel? Samenové Toyota. Toyota TT-čko, jasné. Samenové otázky. Opäť, ako sa nazýva táto dominanta? Že by meka, neviem. Animovaný film je na obrázku. Ani to neviem. Vír veľký. Bubo, bubo, bubo. No, bude to zaujímavé. Zelenina na obrázku. Cibuľa, petržlen. Meníme. Hora. Jamožice, žíp, klinovec. Klinovec alebo plechy. Klínovec, plechy, plechy, pradet, dám plechy, pradet, tuto je pradet, dobre, je to veľmi zaujímavé, pradet, kto je na obrázku, úplne iný typ otázok. Begem Justin Timberlake. Justin Timberlake. Kto sú novorození? Rokodlaci? Zliúpory? Zliúpory dáme. Novorodení upíry. No. Fridricha II. Zlato bolo v Sicílsku. Fridricha II. Vladislav II. Nie. Přemysl Otakar I. Posledný život. Musím to nejako prežiť a to získať z životy. Ktorý pohľad zhora. V strede je modré, bledomodré. Potom musí tam byť táto, keď sa to otočí. A tuto je aj modrá, také nič tu nie je. C-čko sa mi pozdáva. C-čko dám. Dobre, toto by som dal Beethovena, to si trpne dať hneď, ešte jedna. Ktorý obrázok nepatrí medzi ostatné? Kosák. Kosák pasuje k tomuto. Kvieten, to by bol mesiac. Leden, leden, led, leden, kvieten, kosak, kosaken, kvieten, kvieták, kosaken, to není nič, takže fialový, nie, šedý, kvieták, kvieták,
A to je srpen, po česky srp. Srpen. Květ. Květen. Květ. Květak. Květak. Tohle to existuje. No. Rýchlo to skončilo. Som rád, že sa naučím niečo nové.